Nežné, vanilkové a syté raňajky. Také sú tvarohové sirníky s probiotikami. Existuje na ne mnoho receptov, avšak poďme si priblížiť tento. Na ich prípravu budete potrebovať hrudkový tučný tvaroh, ideálne 5% tuku. Rozpis ingrediencií vám nechám pod týmto videom. Formovať sirníky môžete ručne alebo pri pomoci takéhoto strieborného vykrajovatka či poharu. Pri príprave sirníkov sú dôležité dva faktory. Prvým je, aby ste hmotu nemiešali príliš dlho, pretože by sa mohli roztiecť, a druhý, aby ste ich najprv opiekli do zlatista a následne dali ešte na pár minút do rúry. Aby boli sirníky ešte prínosnejšie pre náš organizmus, si do smotany, s ktorou sa podávajú, môžete primiešať probiotika. A práve tie patria do mojej rannej rutiny. Obe kapsule zmiešame so smotanou a podávame s malinovým kuli. Pod týmto videom vám nechám kód, cez ktorý si môžete zadovážiť mikrobiom terapii alebo hociktorú inú za zvýhodnenú sumu. Je iba na vás, ako si obohatíte vaše raňajky. Enjoy!